Je piatok 3. júl, toto sú najnovšie správy. Začneme s vírusom. Podľa poslednej aktualizácie z dneška v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 8102 osôb, z čoho 309 vzoriek bolo pozitívnych. Republiková vláda na dnešnej schôdzi schválila nové opatrenia v boji proti koronavírusu. Zamerané sú predovšetkým na mesto Belehrad, ktoré sa stalo ohniskom infekcie. Podľa rozhodnutia vlády v čase od 23. hodiny do 6. ráno budú musieť byť zatvorené nočné kluby a všetky bary v Belehrade. Od pondelka sa budú pokutovať aj cestujúci, ktorí v hromadnej doprave nepoužijú ochranné rúška. Maximálny počet ľudí v zatvorenom priestore je momentálne 100. Aj v Novom Sade nastolili nové opatrenia, aj keď v tomto meste ešte nie je situácia s koronou na vrchole. Člen krízového štábu pre boj proti koronavírusu Predrag Kon tvrdí, že naša spoločnosť sa ocitla v týždni, keď došlo do maxima nákazy a že teraz je intenzita infikovania vírusom najväčšia. Ubezpečuje však občanov, že čoskoro dôjde k znižovaniu počtu registrovaných prípadov. Doktor Kon odporúča, aby sa všetci správali tak, ako si to situácia vyžaduje, čiže treba byť zodpovedný a dodržiavať opatrenia. Kon uznal, že ťažko bolo predvídať takúto aktuálnu situáciu, pretože samotní odborníci predpokladali, že vírus zoslabne s príchodom slnečných a teplých dní. Ubezpečil však verejnosť, že sa situácia dorieši o niekoľko týždňov. A do tretice korona. Momentálne je na území obce Stará Pazova 24 aktívnych prípadov nakazenia vírusom COVID. Všetci pacienti majú mierny klinický obraz, nikto nie je napojený na respirátor, dokonca nikto nie je ani hospitalizovaný. Od apríla do dneška bolo v Starej Pazove testovaných 926 osôb. Pred COVID ambulanciou sa vytvárajú skupinky ľudí, pretože každú chvíľu sa aj okolo 15 ľudí chce dať testovať, preto sa na prehliadku čaká 2 až 3 hodiny. Kvôli veľkému záujmu a netrpezlivosti pacientov a tiež, aby sa predišlo šíreniu vírusu, od 6. júla sa otvoria ešte 2 COVID ambulancie, a to v Krneševciach pre obyvateľov Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec a v Surduku pre obyvateľov Podunajska. Telefónne číslo na COVID ambulanciu v Starej Pazove je 022 310 284 alebo 062 763 520. Pracovný čas je od 7. do 17. hodiny počas pracovných dní a v sobotu od 8. do 12. V Bratislave sa v nedeľu 5. júla bude pri základnom kameni pamätníka slovenského vysťahovalectva v Petržalskom sade Janka Kráľa spomínať na všetkých Slovákov, ktorí však nežijú na Slovensku, a to pri príležitosti pamätného dňa zahraničných Slovákov. Na Slovensku je tento deň zároveň aj sviatkom svätého Cyrila a Metoda. Program začne o 10. hodine, prihovorí sa predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Ján Varšo, ďalej predseda Svetového združenia Slovákov v zahraničí Vladimír Skalský a ďalší hostia. V kultúrnom programe vystúpi napríklad speváčka Katarína Mosnáková-Bagľašová a spevák Ivan Slávik či akordeonista Ondrej Druga. Deň zahraničných Slovákov je sviatkom 100 000 krajanov, žijúcich po rôznych historických etapách vysťahovalectva, emigrácie či súčasnej ekonomickej migrácie mimo svojej vlasti či domoviny svojich predkov. Zastrešovateľom podujatia je Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. V Staropazovskej obci prebieha deľba humanitárnych balíkov pre ohrozené ženy, a to vďaka Medzinárodnej organizácii pre rovnoprávnosť žien, vďaka Európskej únii a vláde Srbska. Distribúcia prebieha prostredníctvom Červeného kríža v spolupráci s Centrom sociálnej práce. Podľa stanovených podmienok 24 balíkov s potravinami a hygienickými potrebami sa rozdáva ženám rómskej národnosti, obetiam násilia a slobodným matkám, živiteľkám rodiny. Ide o ďalšiu akciu, ktorá sa rozbehla ešte počas trvania mimoriadneho stavu. Po mimoriadnom stave bolo podelených okolo 200 balíkov z UNICEFu pre rómske rodiny s deťmi, 50 balíkov náhradným rodinám, vyše 100 balíkov tým, ktorí sa v dôsledku životných okolností ocitli v ťažkej situácii. Pre najohrozenejších bolo zabezpečených 350 balíkov jedla a hygienických potrieb a podobne. Okrem takejto materiálnej podpory Červený kríž a Centrum sociálnej pomoci poskytujú aj morálnu podporu, ktorá má taktiež veľký zmysel.
Zajtra si pripomíname 46. výročie od smrti významného vojvodinského básnika, spisovateľa pre deti, literárneho kritika, prekladateľa a novinára Michala Babinku. Debutoval knihou pre deti Na šarkanovom chvoste, ktorú vydal v roku 1958. V jeho bohatej tvorbe sa venoval napríklad aj poézii, opisom prírody, ale aj abstraktnejším témam. Po ťažkej chorobe Babinka umrel 4. júla v roku 1974 v nemocnici v Sriemskej Kamenici. Bol pochovaný v Novom Sade a v roku 2007 jeho telesné pozostatky boli prenesené na Padinský cintorín. V Padine sa každoročne si spomínajú na túto osobnosť aj na literárnom posedení Babinkove stretnutia. V utorok 7. júla sa v Rume v tzv. Zavičajnom múzeu bude otvárať výstava obrazov štyroch maliarov, medzi nimi aj staropazovčan Ján Agarský. Z ďalších výtvarníkov sa tu predstavia Jovan Rakičič, Rastislav Škulec a Michal Ďurovka. Vernisáž začína o 19. hodine. Práve prebieha druhý memoriálny turnaj v malom futbale venovaný staropazovčanovi Nikolovi Vulinovičovi, 20-ročnému mladíkovi, ktorý v roku 2018 zomrel na rakovinu. Organizácia Objatie srdcom Nikola Vulinovič a mnohí mladí, ktorí si chcú zachovať spomienku na Nikolu, si želajú, aby turnaj pokračoval ešte mnoho rokov a bol masovejší. Tohto roku sa zapojilo 32 družstiev. Malý futbal sa hrá vo večerných hodinách na štadióne Jednoty a všetky financie, ktoré budú zozbierané počas 10 dní humanitárnej súťaže, budú usmernené ako pomoc pri liečení detí s diagnózou rakovina. Víkend bude príjemný, teplý, v sobotu polooblačno, po celý deň k večeru možný slabý krátkotrvajúci dážď. Teploty od 18 do 26 stupňov a mierny vietor zo západu. Nedeľa o pár stupňov viac, 17 až 28, prevažne slnečno a mierne bude fúkať zo severu. A na záver ešte gratulácie k meninám. Dnes všetko najlepšie Miloslavom, v sobotu má meniny Ervin a Mateja a v nedeľu je Cyrila a Metoda. My vám želáme krásny víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.